Myšlenky robíme na dreve, hej? Interesting. A na čo na to potrebuje vrtačku? Dobre, snažím sa byť vtipný, mamka, kazíš mi to do píči. Womp, mama. Brá, si nepovedal. To je rozpráva furt. My máme s mamkou taký kamarátsky vzťah v takom zdravom, respectful, Ja čakám, keď ťa zbije. na tom Akimiho. Na... technické radenie. Na toho máš Kimiho, áno. Neojebávam, iba nehovorím pravdu, to je rozdiel. Womp, mama. Jebete to, čo bol za argument. Womp, piap. Dobre. Dobre, tak si dávame pauzu, no. Chápeš, Ne. potom by som musel znovu zbierať. Ne, utekaj mi meč. Počkaj. Čo? Normálne mi sa povodí plavil do piču meč. Nekrovedí ma. Ale to ináč sa ti môže stať. Sorry. Komi Martin. Ste dementi. Ja som 2 hodiny robil na svojom počítači. To nechcete Jeden po- vedieť, čo som si všetko musel fakt, že prežiť. Ticho. Martin. Dobre, takže ideme ja, Martin. A tak. Alex? Ja? Alex? Ja? Alex? Ja? Ja. Poč, Dobre. Počkaj, jemu to seklo. Udržiavame ho. internety chlapci, internety. Čo vám poviem? Okej, Môžeš ma kričať. Alex. Nemám. Musíš Ja? Alex. Tak už idem, čakaj. Ja? Alex. tu nejaký malý. Čo robíte ináč? Vy sa čudujete. Toto je Fortnite tutorial, ako sa dostať na Spawn Island? Ne, tu ideme na To je- Ja som to zo srandy spravil s Furínou a ma to tiež teleportlo. Očakal som aspoň animáciu. Ne, to proste iba zrovna teleport. Ty si išiel s Furínou. Ja som si dal tú námahu hodinu, či koľko, ísť za Raiden Shogun takto s Kajom, hej? Ja tiež. Ja som sa potom snažil aj prebugovať, lebo to išlo. Ale nedarilo sa to mne urobiť. Vždycky som sa Nešlo, prepadol. lebo ono to mne to nešlo, lebo do mňa poslala tú burku a potom som mohol ísť akorát tak do piče. A on sa to dal aj prebugovať. To sa dá? No, Dalo pod sa, mapu. Tam som sa správne trafiť, inak sa buď teleportoval, alebo sa prepadlo dole. Dobre, toto už preplávame. Ale my sme cool. Yes, ok. No tak možno my dvaja. Dostal som achievement. Odtiaľto sme prebridžovali až sem, aby ti bolo dobré. Ty jak jebnutý. Dobre, prebridžujem to aj naspäť, ne? Ne. A tuto máš ináč niekoľko hidden Čo má chests. to? Nope. Mám je plno. Vďaka Furíne. To je ďaleko je. Do piče. Ty si to vážne nechal pri tom teleport pointe. Ale zvedol si ma. Už do piče. There is powerful enemy, bring 35 level character or higher, to splňame. Ja vím, čo je tam za enemies, ale ho repnem na 2 slashe. To get to island, bla bla bla, dobre. Jo, to Martin, musíš si ascenduj. spesť plaster. A sem. Budem ascendovať! Čo na to potrebuješ, ani neviem. Fucking quest. What the fuck do you want?
Ja musím... Odkiaľ, až tam zhora, ale môžete si kvôli tomu zmeniť enemy, ne? Tak vám jebe ako chlapci. Start running. Proč? Ja, ale potrebujem byť tunak. Your to? damage. Start running. Teraz musíš povedať, čo toto je za charakter. Prečo ideš do fightu? Lebo dúfam, že ma oné kvetina zachráni. A vo fajte oné mi nemôže už uberať oné. Poďte psa. To- Ja neviem, čo je, Aj bez toho, aby si Červen. bol sporý? či to neviem, čo je multiplayery, ale nevadí. Neviem. Furina, a little help, please. Ha, zrazu chceš HP, hej? Cannot use quick change in co-op, takže potom máš odomknutý. Poď psa. Kapíš to. Poď psa. Neviem. No nemám staminu. Ani životy očividne. Kámo. Ne. Ty spate scratch, to si dohylím. Prdolne nezdrhneš. Vieš o tom. Čo? Prdolne nezdrhneš, vieš o tom. Ja nechcem nikomu zdrhnúť, ja naopak idem sa nehať vyhľovať Furinov. Ja aj takto to si zapamätám. Neboj sa, nechám si trošku ubrať toho HP aj oné, aby si ma ty ohýlil. Jej. Tak toto bola Martinová, nebo ja. Čo robil? Presunul oné, túto kúru. Presil som HPčka bližšie, aby bol vyhýlovaný. Yandere Furina be like, A preč? Sexuálne, one sú najlepšie vtipy. bitch, ja to nechcem rýchlo, ja... Dobre, Alex, ja nepotrebujem vedieť, že či máš rád predohru alebo nie. Za mňa si to rob s predohrou, s 2, s 3, bez predohry, to mi je uchytí. A toto hovorí pred extrémne Počkaj, oné počkaj, Christian ešte raz, Grandma, babi. hej. Čo rozprávame? To Alex čo rozpráva, nie ja. Aj prečo, keď sa čak to Alex rozpráva. Ja to poprem. A Alex, ty nevedel, že to popreš, lebo Je pinče, Martin ja to... literally nič po on nehovorím. Martin mi to posvedčí. Po tentočkuje. Dosvedčí, keď tak sa hovorí. Áno, ďakujem. Slovami neslovovali. Aj Kupko. Čo? Ja čo? Martin mi dosvedčí, že som oné, nič nepovedal. Martin, máš klipy, určite. 100%. Dobre ľudia, ja už musím ísť. Neexistuje, aby Martin mal ten klip nejaký. A nie, nemusím vlastne. Tak musíš, nemusíš, ideš, nejdeš. Idem. Ja to je, sobotu je Vianoce. Piatok, lebo Sobotu sú Vianoce. Čo? Možno budúcu, keď tak. A ani to ne. Aj to nie. Soboty, Vianoce sú Útorok. 24. a to vychádza na... Útorok. No, dobre. Ty si kus kokota. Prečo? Bolo to kurva počuť, to čo si roztrhol gate? Bolo akože fakt počuť. Neposral si sa náhodou? Počkaj, idem sa pozrieť. Chlapci, ja som sa posval. Prečo som tam položil hento teleport. Prečo až na takom jebnutom secluded mieste? Neviem, pýtaj sa jeho. Ten bere oné introvertizmus na nový level, ty kokot. Úplne na fucking secluded super small island, kde byť. Som prvý. The one before you. Čo tu máme? Spin Crystal. Spin Crystal. A čo ti zeberem? Zeberem ti ešte oné mačku. Do piče! A to je jediná, čo mi chýba! No! To som ti to isté, čo panda mne.
Ne, a to je tá jediná, čo mi chýba, tuším. Better lucky the next time. Fuck. Okej. Okay. Dobre. Ale to, že som nedržal hubu do piče. Ne, som to kupoval či tak. Takže som nebol... Ináč ja by som ju kúpil, len mne sa šmykla drbnutá myška na stole, lebo nemám podložku a som misklik spravil. Ináč by som ju mal prvý tú mačku. Joj, nevadí.